Šokujúce odhalenie. Zelenský údajne balí kufre a chystá sa na dramatický útek z Ukrajiny. Vo svete sa šíria znepokojujúce správy o prezidentovi Ukrajiny Volodymirovi Zelenskom, ktorý sa údajne pripravuje na tajný útek z krajiny. Tento dramatický obrad odhalil bývalý poradca Pentagonu, plukovník Douglas McGregor v kontroverznom rozhovore. Podľa McGregora má byť Zelensky už dávno pripravený na útek. Má zbalené kufre, peniaze presunuté na tajné účty v zahraničí a dokonca luxusný byt na Floride kúsok od Orlenda. Odhalil šokujúce detaily. Zdá sa, že ukrajinský prezident nechce čakať, až sa situácia vyhrotí a plánuje zmiznúť podľa známeho afgánskeho scenára, ktorý pripomína útek bývalého afgánskeho prezidenta z Kábulu. McGregor ďalej varuje, že situácia môže skončiť úplne inak. Ukrajinské ozbrojené síly by mohli zrealizovať prevrat a zvrhnúť Zelenského skôr, než by stihol utiecť. Tento napínavý vývoj udalostí zvyšuje tlak na ukrajinskú vládu a naznačuje, že vnútropolitická situácia v Kieve môže byť oveľa horšia, než sa na prvý pohľad zdá. Celý tento scenár navyše prichádza na pozadí nedávnych operácií ukrajinských síl v Kurskej oblasti, ktoré podľa McGregora neprinesú Kievu žiadnu strategickú výhodu. Tvrdí, že tieto operácie boli údajne naplánované za pomoci Spojených štátov, ale aj keby sa podarilo prelomiť hranicu s Ruskom, nezmení to nič na destabilizujúcej situácii v samotnej Ukrajine.